Ahojte, moje meno je Sofia a dnes sa spolu pozrieme na tieto EAA od značky Protein Nutrition. EAA je skrátka pre esenciálne aminokyseliny, ktoré majú pre športovcov mnoho benefitov, ovplyvňujú rast svalovej hmoty, minimalizujú jej straty, ovplyvňujú taktiež regeneráciu. No bohužiaľ, naše telo si ich nevie produkovať samé a práve preto ich potrebujeme príjmať zo stravy alebo zo suplementov. V strave ich nájdeme napríklad v červenom mäse, v hydine, vajíčkach, v rybách, v mliečnych výrobkoch alebo napríklad aj v soji. No ako som spomínala, dajú sa príjmať aj formou suplementov. Ja som si zvolila tieto od značky Protein Nutrition. Na stránke ich nájdeme v 300 gramových baleniach až 3 rôznych príchutiach, a to jahoda, greb a čerešťa. Odporúčané dávkovanie je 1 odmerka, čo predstavuje 10 gramov, a to počas tréningu alebo pred tréningom. Netréningové dni kedykoľvek počas dňa. Čo sa chuti týka, ja som si vybrala príchuť čerešňa a musím povedať, že chutia naozaj skvelo. Majú perfektnú rozpustnosť, neostávajú žiadne hrčky ani nič. Rozrábať by sa mali 400 až 600 ml vody. Ja osobne si ich rozrábam v takej 900 ml karafy. Chutia mi, keď sú trošinku jemnejšie. Jedna dávka má 33 kalórií, z toho presne 0 sacharidov, 0 tukov, ale až 9 gramov bielkovín. Taktiež majú 100% prírodné zloženie, sú bez akýchkoľvek umelých prísad alebo pridaného cukru. To by bolo z mojej strany zatiaľ všetko. Ja vám prajem ešte krásny zvyšok dňa.